Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Dobrý deň, takže pokračujeme v čítaní Bhagavad Gity takákeho Šrilu Prabhupádu. Druhú kapitolu zhrnutie obsahu Bhagavad Gity. Ako vieme, tak Arjuna sa odozdal Krišnovi, požiadal ho o to, aby ho viedol, aby mu povedal, čo je pre neho najlepšie. Takže čítame kapitolu 2, verš číslo 9. Sanjaya Váča evam uktva hrishikesham gudakesha parantapaha nájotsya iti govindam uktva tušnim babhuvaha. Sanjaya riekol, po týchto slovách povedal Arjuna, hubiteľ nepriateľov Krišnovi, nebudem bojovať, o Govinda, a zmlkol. Význam. Dhritarashtra muselo veľmi potešiť, keď počul, že Arjuna nemá v úmysle bojovať a chce opustiť boisko. Aby sa živil žobraním, Sanjaya ho však sklamal zmienkou o Arjunovej schopnosti hubiť nepriateľov. Parantapaha. Aj keď Arjuna kvôli láskyplnému vzťahu k rodine na okamih premohol falošný zarmútok, odovzdal sa Krišnovi, najvyššiemu duchovnému učiteľovi ako žiak. Toto jeho rozhodnutie naznačuje, že sa zanedlho oslobodí od falošného zármutku, ktorý má svoj pôvod v náklonnosti k rodine a že bude osvietený dokonalým poznaním o Bohu, čiže stane sa vedomým si Krišnu. Dhritarashtrove nádeje budú tak zmárnené a Arjuna, osvietený Krišnom, bude bojovať až do konca. Takže prečítame si verš ešte raz. Sanjaya Váča evam uktva hrishikesham gudakesha parantapaha nájotsya iti govindam uktva tušnim babhuvaha. Om Jnanatimmirandasya Jnananjanachalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Garadhar Shri Vasari Gaur Bhaktavrinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Takže Arjuna sa odovzdal, povedal Krišnovi, že nevie, čo je jeho povinnosťou a že je zmetený a že stratil všetku rozvahu. A v tej situácii sa ho pýtal, aby mu Krišna povedal jasne, čo je pre neho najlepšie. Povedal mu, že je odozdaný žiakom a že sa takto stáva jeho žiakom a jemu odozdanou dušou. Tiež Arjuna povedal, že nenachádza nič, čo by mohlo zahnať zármutok, od ktorého mu vysychajú zmysly. Nemohol by sa tohto zármutku zbaviť, ani keby získal prekvitajúce kráľovstvo na zemi a mohol moc spolobohov v nebi. A Sanjaya povedal Dhritarashtrovi, že po týchto slovách Arjuna povedal hubiteľom nepriateľov Krišnovi, nebudem bojovať, o Govinda, a zmlkol. Takže Arjuna sa odovzdal duchovnému učiteľovi, Krišnovi, povedal mu, že je v zármutku a povedal, že nebude bojovať. Chcel mu teda najavo jeho vnútorné postavenie, že sa rozhodol, že nebude bojovať, že mu to nestojí za to, aby vyvraždil celú rodinu a aby všetci išli cez takúto bolesť. Šrila Prabhupád však v tomto verši vysvetľuje, že aj napriek tomu jeho rozhodnutie naznačuje, že sa zanedlho oslobodí od falošného zármutku, ktorý má svoj pôvod v náklonnosti k rodine a že bude osvietený dokonalým poznaním o Bohu, čiže stane sa vedomým si Krišnu. Takže ten bod, keď sa žiak odovzdá duchovnému učiteľovi, keď mu povie, že sa odovzdal, prosím, povedz mi, čo je pre mňa najlepšie. Ja som tebe odovzdanou dušou, ja som tvojim žiakom, ty ma prosím pouč. Takže keď toto žiak spraví, keď sa odovzdá svojmu duchovnému učiteľovi, tak Krišna to prijíma ako odovzdanie sa jemu samotnému. A na základe toho, tej úprimnej túžby odovzdať sa duchovnému učiteľovi. Aj keď ten žiak môže mať ešte iné myšlienkové pochody a byť plný zármutku a byť ovplyvnený celým tým tlakom toho materiálneho sveta, toho materiálneho prostredia, v ktorom sa práve nachádza, keď príjma otočisko u gurua, tak už to samotné odovzdanie je ten prvý krok presne k tomu, čo ho zbaví všetkých týchto pochybností, čo ho zbaví zármutku z materiálneho života, čo ho zbaví nevedomosti a prinesie mu to poznanie. Tento samotný krok odozdania sa duchovnému učiteľovi je
jeden z najdôležitejších, ak nie najdôležitejší krok v duchovnom živote. A to je ten krok, kedy sa prelamujú ľady a kedy sa mení náš materiálny život v duchovný život. A je len otázkou času, kedy takýto oddaný bude osvietený. A záleží to na tom, na viacerých aspektoch. Jeden verš v Charitamrite, ktorý hovorí Sadhu Sangha, Sarva Shastra Koi, Lava Matra Sadhu Sangha, Sarva Siddhi Hoi. Sarva Siddhi Hoi. Všetku dokonalosť tento žiak získa. Sadhu Sangha, Sadhu Sangha. Sadhu Sangha, Sarva Shastra Koi. Takže v spoločnosti sadhu a všetky šastry hovoria Sarva Shastra Koi. Lava Matra Sadhu Sangha. Len v zlomke okamihu, čo je menej ako sekunda, v zlomke okamihu, Lava Matra Sadhu Sangha Sarva Siddhi Hoi, v tejto spoločnosti sádhua, alebo čistého oddaného, tento človek získa všetku dokonalosť. A v jednom rozhovore so Šilom Prabhupádom sa jeden jeho žiakov pýtal na tento verš a pýtal sa, ako je to možné, že je povedané, že len v zlomku okamihu, Sarva Siddhi. Siddhi je dokonalosť. Dokonalosť. Nie len, že pokrok, ale dokonalosť. Hej, dokonalosť, pokrok. Dokonalosť oddanej služby je získať alebo obnoviť svoj vzťah s Krišnom a získať duchovné telo. Zrealizovať svoje duchovné telo. Hej. Tak sa pýta Šrila Prabhupádu, že ako to je, keď len v zlomku sekundy, lava matre, toto všetko môže byť dosiahnuté. Ale aj tak vidíme, že častokrát to tak nie je. Že môžeme mať aj veľa z Prabhupádových žiakov, malých s Prabhupádom spoločnosť, veľa z nich aj osobnú, veľa z nich len prostredníctvom zasvetenia, vykonávania pokynov. A veľa z nich určite sa stalo oslobodeným hneď alebo veľmi skoro. A niektorí z nich poklesli, niektorí odišli úplne a zanechali oddanú službu. Takže ako je to chápať? Šrila Prabhupáda hovoril, že keď dáme drevo do ohňa, keď to drevo je suché, keď je úplne suché, tak sa hneď chytí, hneď splanie a hneď bude súčasťou ohňa. Hneď. Ale pokiaľ to drevo je vlhké, tak predtým, než to drevo sa zapalí a znieti, tak sa musí najprv vysušiť. Takže podobne je to aj v spoločnosti sadhu, spoločnosti duchovného učiteľa, pokročilých oddaných. Hari Guru Vaishnava, spoločnosti Krišnu, Gurua a Vaishnavu. Tak to drevo, my sme to drevo, a buď sme vlhkí, alebo sme suchí. Takže pokiaľ to drevo je vlhké, aj prestúpené materiálnymi túžbami, materiálnymi pripútanosťami, materiálnymi konceptami, materiálnymi označeniami, stotožňovanie sa s telom, s našou prácou a s našou spoločnosťou, štátom, čímkoľvek, tak čím viac nánosov máme na sebe, tak dlhšie pre nás zobere, pokým vyschneme. A Šrila Prabhupáda hovoril, že ten oddaný, ktorý vykonáva oddanú službu, a to môže byť aj niekoľko životov častokrát, keď bude pripravený, tak v zlomku sekundy, keď bude už pripravený na to oslobodenie a na oddanú službu Krišnovi, pripravený na čistú oddanú službu, tak len v zlomke sekundy získa všetku dokonalosť. Všetko mu bude vyjavené a všetko pochopené a získa vlastne takto dokonalosť v duchovnom živote. A častokrát vidíme takýchto oddaných, ktorí stretnú guruva alebo stretnú oddaných Hari Guru Vaishnava, dozvedia sa o Krišnovi nejakým spôsobom, stretnú oddaných alebo stretnú nejakého čistého oddaného, nejakého guruva, tak v zlomku sekundy sa ich život zmení. Zanechajú to, čo robili, alebo hneď si pridajú do svojho života oddanú službu, hneď sa začnú tomu venovať do hĺbky. Ak sú tam nejaké pochybnosti, tak povrchné, tak všetky sú vyriešené, ale takýto oddaný je ustanovený v oddanej službe a bez toho, aby musel niekde odísť, alebo aby zanechal, aby zabudol, bez takých veľkých nejakých prestav. A tí, čo sú viac menej ešte nie sú celkom pripravení a tie pochybnosti sú mnoho hrubšie alebo hlbšie v srdci a tie materiálne túžby sú stále tam, že oddaný ešte stále nechápe, alebo tá duša stále nechápe
zo svojej vlastnej realizácie, nie prostredníctvom šastier, ale prostredníctvom šastier my môžeme hneď pochopiť, že áno, tento svet je dočasný, je plný utrpenia a vlastne nič tu nie je večné, čoho by sme sa mohli chytiť a získať nejaké úplné šťastie, anandu, šťastie, ktoré hľadáme. Šastricky to môžeme pochopiť na základe inteligencie, budeme to čítať a že áno, je to tak, jasne, to chápem. Ale v zlomku okamihu, keď pustíme tú knihu z ruky, alebo keď odídeme od oddaných, tak sa začneme správať hneď inak. Ale keď je duša naozaj pripravená, keď je ako to vysušené drevo, tak tá duša už chápe podstatu tohto materiálneho sveta. Vie, že tu nič není v skutočnosti. Už tu nič není, čo by som ja vyskúšal. Všetko chutí rovnako. Tu nás čarvita čarvaná nám. Všetko je ako prežúvanie prežitého. Už som ochutnal, hej, že ľudia chodia zo vzťahu do vzťahu. Jeden partner, druhý partner, tretí partner, štvrtý partner. A stále tam ešte majú takú tú túžbu, že ten ďalší partner, že to už bude my soulmate, že mu nejaká spriaznená duša, hej. A veľakrát nič sa nestane, hej, a ľudia vystredajú partnerov za celý život. A stále majú takú tú hope, nádej, že to tam bude. Hej. No a takýmto spôsobom máme nádej vo všetkom. O zdraví, o mladosti, o nestarnutí. Veľa ľudí sa snaží rozmýšľať nad tým, že budú nesmrteľní. Hej. Veľa vedcov sa snaží získať schopnosti alebo nejaký elixír mládí, hej, alebo elixír nesmrteľnosti, kde nezomreme alebo zostaneme neustále mladí. Hej. Že to sú duše, ktoré neustále dúfajú, že tu budú môcť žiť večne v tomto materiálnom svete a šťastne. Ale tie duše, ktoré už si cez toto prešli a už sa očistili rôznymi duchovnými procesmi, alebo hlbaním, alebo v styku s oddanými z predchádzajúcich životov, tak tí už vedia, tuto to není. A niečo im vnútri už hovorí a majú také silnejšie presvedčenie. V tomto materiálnom svete to tu nebude fungovať tak, ako by som naozaj očakával. A sú schopní sa odozdať Krišnovi a hneď im to klikne a hneď vedia, že áno, toto je ono, dáva to zmysel a idem sa tým riadiť a hneď sú schopní získavať, hej, ten nektar z oddanej služby. Takže pre niektorých, čo sa odozdajú aj duchovnému učiteľovi, tak niektorým to bude trvať dlhšie, pokým sa dostanú, pokým začnú čerpať z duchovnej služby radosť. Bhagavad Gita je popísaná oddaná služba ako susukham kartum avyayam. Nie sukham, šťastná, ale susukham, veľmi šťastná. Hej, že vykonávanie oddanej služby, oddanej cíti veľké šťastie. Na základe tohto, nie šťastia, ale na základe tohto veľkého šťastia, ktorý oddaný cíti, a tej radosti pre vykonávanie oddanej služby, tak to šťastie, tá ananda, ktorá z toho vyplýva, preváži akékoľvek šťastie, ktoré ponúka tento materiálny svet. Hej. Takže keď ten oddaný je pripravený, tak hneď začne čerpať. Toto susukham kartum avyayam pri vykonávaní oddanej služby bude plne uspokojený. Atma rám, začne byť spokojný sám sebe s tým, čo má, ale prestane dychtiť po tom, čo by chcel z tej materiálnej úrovne, lebo vie, že aj keby som to dostal, koľko energie do toho musím dať. A keď to už získam, bude to také, ako očakávam. A keď to nebude také, tak na čo som to robil? A keď to aj bude také, ako som očakával, aj tak to raz skončí. Takže koľko energie chceme venovať materiálnemu svetu? Koľko energie, koľko času chceme dať svojim materiálnym túžbám a naháňanie sa ich naplnení. Každá materiálna túžba, každá túžba, ktorú chceme získať, či duchovná alebo materiálna, tak vyžaduje náš čas a našu energiu. A my to dáme. Ale stojí to za to? Stojí to za ten výsledok? Stojí to za to? Hej. Čokoľvek spravíme, budeme sa to niesť následky, dobré alebo zlé, karmické. A v prípade oddanej služby budeme získavať z toho bhakti sukriti, ktorá je nad materiálnymi výsledkami. Ale ten čas, ktorý tomu venujeme, sa nám nikdy nevráti. A život sa kráti. A život sa kráti veľmi rýchlo. Ja som rozdával knižky na jednej bytovke. A ten deň, alebo v tom období nejak som sa tak pýtal, alebo som na tým rozmýšľal, že
čím človek je starší, tak tým ten čas rýchlejšie plynie. Tak som sa pýtal tých starších ľudí, že či to tiež tak vnímajú. A jedna pani tam mi povedala, že áno, že máte pravdu. Čím je človek starší, tak tým ten čas rýchlejšie plynie. Že to je podobne ako toaletný papier. Čím viac ho odtiahnete, tým rýchlejšie sa odkrúca. Takže vyzerá to, a všetci tí starší mi to potvrdili. Hej? A ja to pomaly začínam vnímať tiež. Nie som ešte starší, teda dúfam. Ale už tiež začínam vnímať, že čas ubieha rýchlejšie. Keď som bol na základnej škole, bože, 1 rok, to trvalo, celý život, hej. Keď som mal 6 rokov, aby som mal 7 rokov, to je, keby som prežil 10 životov, hej. Keď som mal 20, tak rok prebehol rýchlo, hej. No a naposledy sa mi stalo, že som oslal narodeniny a obehli 2 roky. Že som sa ani nenazdal, som myslel, že budem mať 37, hej, mal som 36 a myslel som, že budem mať 37, no už som mal 38. Takže ten čas ubiehol mnoho rýchlejšie, takže koľko energie, koľko času chceme venovať materiálnym túžbám. Aj keď treba si zabezpečiť také základné materiálne živobytie, postarať sa o dušu a o telo, postarať sa o rodinu a o materiálne potreby, byť sebestačný do akej miery, do takej sa dá. Ale človek by mal mať taký zdravý rozum a nepreháňať to, neísť cez tie limity, ktoré máme. Lebo nie každý, kto tvrdo pracuje, zbohatne. Prabhupada tiež hovoril, že keby tvrdou prácou človek zbohatol, tak by boli tisícky bohatých ľudí na stanice v Kalkate. Kulis. Tisícky bohatých kulis. Kuli je ten, čo nosí batožinu na hlave, si položí 2-3 tašky, 20-kilové, 60-kilové na hlavu, drží to na rukách, má zavesené ďalšie 2 tašky alebo 1 tašku a z ňou ešte ďalší kufor, hej. To sa hovorí kuli. Veľmi tvrdá práca, ale platené majú veľmi málo, hej, pár stovej grupy, čo im ľudia dajú a tak ďalej. Takže Prabhupada hovoril, keby ľudia tvrdou prácou zbohatli, tak tisícky takýchto kulis by boli bohatí, hej, ale to tak nefunguje. Takže pokiaľ človek nemá tú karmu na to byť bohatý, tak on môže stráviť celý život len sa naháňaním a snažením sa zbohatnúť. A niekedy aj zbohatne a Mája ho oklame. Zbohatne a za rok zase schudobne. Hej. Takže pokiaľ tam tá karma naozaj není byť bohatý, tak človek môže dať toľko energie do toho a je len pod vplyvom ilúzie a nezbohatný. Takže nemíňajme náš čas na materiálne veci, len na to, čo je potrebné a venujme tento čas pochopeniu materiálneho života, pochopeniu duchovného života, rozdielu medzi týmito dvomi, rozdielu medzi telom a dušou, venujme sa oddanej službe, pochopeniu Krišnu, oddanej službe Krišnovi a venujme sa získavaniu duchovného poznania. A dostaneme sa do toho bodu, kde môžeme sa odozdať duchovnému učiteľovi a spraviť ten prvý krok, kde sa naozaj oficiálne živá bytosť odovzdá Krišnovi prostredníctvom Gurua. A toto rozhodnutie naznačuje, že zanedlho človek sa oslobodí od falošného zármutku, ktorý má svoj pôvod v náklonnosti k rodine a že bude osvietený dokonalým poznaním o Bohu. Čiže stane sa vedomím si Krišnu. A to znamená víťazstvo. To znamená to, čo Arjuna samotný tiež očakáva. Takže nesnažme sa naháňať len ten materiálny pôžitok a naháňať sa uspokojovanie materiálnych túžob, ale naozaj venujeme sa duchovnému pokroku. Vysúšajme sa z tej materiálnej existencie, aby sme boli pripravení splanúť v ohni oddanej služby. A to je cieľom života. Cieľom života je pochopiť povahu duše, Jaiva Dharmu, pochopiť povahu duše, nie tohto tela, nie označenie, ktoré máme. Hej, že keď sa spýtame, kto sme, kto som, volám sa tak a tak. Nie ako sa volám, kto som, alebo kto si, kto ste. No ja neviem, nejaký právnik. Ty si nie právnik, ty vykonávaš právnické povolanie, alebo doktorské povolanie, alebo smetiar, alebo čokoľvek, kuchár. Ale to nie si ty, hej? Takže kto si? No ja som žena, muž. Nie, to je tvoje pohlavie. Ale kto si? No tak Slovák, a není si ani Slovák. Kto si? Ja neviem, no. Si duša. A čo ako duša máš robiť? Ako duša ako čiastočka, neoddeliteľná čiastočka nad duše, alebo Krišnu,
máme povinnosť mu slúžiť, alebo máme prirodzenosť mu slúžiť. Takže tam začína aktivita duše, keď duša začína slúžiť Krišnovi. Najjednoduchším spôsobom, ako slúžiť Krišnovi, ako sa zbaviť všetkých týchto materiálnych označení, je čítať knihy Šrilu Prabhupádu, ďalších ačariov tiež, ale na začiatok Šrilu Prabhupádu a spievať Hare Krishna Mahamantra. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.